Moja príprava sa teraz nachádza už v takej finálnej fázi, už v podstate len doľaďujeme, lebo dohnať už nemáme čo, takže už to dávame hlavne do rýchlosti, do pohybu, aby to bolo rýchle na ten zápas svižné. Myslím si, že kríza nebola žiadna, makali sme, trénovali sme s Attilom, s Pirátom, s chalami, takže si myslím, že tá príprava bola veľmi dobrá, veľa sme spárovali, veľa sme trénovali, takže si myslím, že to bolo veľmi na vysokej úrovni. No, Slovensko je malý štát, tu je to dosť bežné, že sa stretávajú tí boxeri vo viacerých zápasoch medzi sebou, takže myslím, že dosť také bežné na Slovensku. Vzkazujem súperovi, že nech je ten zápas fakt dobrý a divákom nech sledujú, lebo to bude stáť fakt za to. Som tyjo, energie strašne moc, takže mne to strašne i baví, že progres na sparingách je úplne totál, když je môj mistr Luboš Šuda nadšenej zemne, tak to určite lidi musí vedieť, co to znamená. Tak jelikož som musel chodiť na Bčkovej sparingy, pretože Moloch je Bčkovej, to není Ačko, tak abych si zvykl trošku na ty netechnické soupeře, tak no štipu to tam docela akože jako nechci nic říkat, ale nechcou se mnou vůbec soupeřit asi tak, no, v tom Bčku. Chci 100% vyhrát, takže spíš bych to bral jako, že ze začátku nějak jenom si ho odčuchat a pak ho jako dobít. Jako, mám krásný háky, zvedáky, takže jako něco takového bych tam chtěl napalit, jako určitě. Chci se strašně předvést publiku, protože tam budu mít všechnu moji klientelu, moji ženu, tačku, takže musím ukázat, jako co je za psychopata laky. Já jsem čekal nejvíc vyhypovaný zápas, protože vím, co je Moloch, všude disuje, všude hejtí někoho, ale na mě asi nic nemá, jako jenom, že vytáhl, že jsem byl gambler, tak asi to je všechno. To mě asi moc neurazí, takže bych potřeboval určitě, ať se už něco děje, ale já vidím v něm spíš takovou tu posranou pokoru, protože on nemá na to. Čím mě má jako on zabít, čím mě má dorazit, vůbec na to asi nemá, tak proto je pokorný, protože kdyby mluvil a ví ještě, že dostane, tak to je na hovno. Já jako i kdybych měl dostat, tak ale já předvedu bomby jako stejně, ale nedostanu. Cítím, že ne. Moje příprava je úplně jiná jak on, já si to dávám jak pan, budu si zaběhat a krása, vůně, všechno, takže já nejsem dojebaný, já jsem natěšený, to je rozdíl. Já to budu brát jako spíš tvrdší sparing, jo, takhle jsem si to dal já do hlavy, protože kdybych si měl dát zápas, jako, tak měl bych mít strach ze soupeře, ale z něho jako až tak strach nemám, takže to budu brát spíš jako tvrdý sparing, který by ho měl stejně dorazit, takže určitě tam nepůjdu, že v minutě ho hned musím zabít, jako to mě ani nebaví, já si to chci užít, když už 3 měsíce makám jak čert, tak ať si to užiju aspoň 2 kola a předvedu nějaký šlupky. Slyšíš ten? Tak hejtit už asi nemůžu, protože to je úplná blbost, protože ty vůbec nehejtíš, tak si to určitě užij tak jako já, protože já budu vítěz, si myslím, a ty budeš prohraný, ale cením, že si do toho šel a chci předvést fakt fight, takže žádné posrané vole vychcanosti, že bys ještě nenastoupil, pořád ještě máme 10 dní, takže těch 10 dní se připravuj, protože Loyal Royal Boys je připraven. 111. Cítim sa perfektne, skvele. Cítim sa, keby som omladol za 2 týždne o 10 rokov. A to je hlavne preto, že som predtým nič nerobil a ja som spokojný. Veľmi dobre mi to ide, rastiem, užívam si to, baví ma to. Teším sa na zápas, jak hajzel jebaný. Ja sa tomu akože smejem, alebo respektíve, keď povie niečo vtipné, tak sa zabavím aj na sebe. Akože ja beriem ten trash talk ako ďalší level nejakého toho súboja popri tom reálnom športovom. A pokiaľ to nepresahuje nejaké medze, že si nadávate na matky alebo proste urážate si ľudí, ktorí s tým nemajú čo spoločné, že to je také zákerné,
ale je to práve naopak vtipné a že ťa rozobere s nejakými tvojimi nedostatkami, tak podľa mňa to je fér a mňa to baví. Čiže vôbec mi to nič nerobí a keď tak sa zasmejem, keď sa mu podarí. That's it. Po mne vôbec není akože adrenalín, skôr ostanú po mne znaky tých tréningov a proste musím sa potom všelijak kúpkať z toho a natierať a snažím sa teda odpočívať, ale jasné, že to cítim, ale nerobí mi to zle, práve že ma to robí silnejším, som jak z panciera. Tak ako vždycky, Tlky je obrovský blázon a dostanem proste, zbije ma, povie mi, že čo robím špatne a pojem domov, natrem sa zase a budem sa učiť to, čo som robil zle. Nič iné od toho neočakávam. Ja si vždycky vážim ľudí, ktorí majú za sebou oveľa viac odbuchané ako ja. Že sa mi chcú, majú šancu kúsok venovať každá ráda, každé hocičo, čo mi proste dajú zo seba. Ja extrémne vážim a som rád a počúvam ich a snažím sa byť čo najlepšie, ak viem. Nech je ten zápas poradný. Fanouškom chcem skázať, nech si zoženú čo najlepšie prostredie, v ktorom sa budú cítiť perfektne, aby mali všetko, aby sa zabavili. Ja im sľubujem obrovskú zábavu. A superovi odkazujem, teraz neviem, či mám kúkať na teba, alebo tam. Nahovoril si už toho kopec, som do strany, očakávaj strašné ženské facečky, primitívny, starý, šedivý potkan, ťa ide rozjebať. Na totálku, bráško. Na totálku. Ešte raz to tvrdím. Vybral som si ťažšiu cestu, milujem výzvy a všetko sa to ukáže 27.12., pretože si uvedomujem, že som si vybral ťažkú výzvu, ale dá sa na ňu pripraviť a ja sa chcem na to strašne pripraviť. Aby som proste ukázal, že nemožné neexistuje, alebo ukáž niečo, na čo sa neodváži väčšina. Lebo samozrejme všetci vieme, že ja nemusím nikomu nič dokazovať. Ani si dokazovať v tom, že som proste nejaký boxer. Kľudne môžem povedať aj nahlas, že Gábor nemusel zobrať tento zápas. Nemusel. Prečo by sa mal zahádzovať s nejakým takýmto? Takže svojím spôsobom mu ďakujem za to, že mi umožňuje ako výzvu, ale hovorím, keď príde 27.12. ten gong, prvé kolo, tak normálne ideme šport, ideme box. Je celé. To, že ide Attila s Newton, to už je iné, vieš, tam je proste nejaký príbeh, ale v môjom prípade je to niečo, že týpek si začal boxovať v 40-tke, dal si fight v 42-tke so skúseným čávom, týpek ďalej si pokračuje, sú tam nejaké skills a ide to zas úročiť akéby do ringu. Takto by som chcel, aby to brala spoločnosť. Budem sa snažiť v krátkosti to vysvetliť, aby ma ľudia pochopili, prečo to robím. Lebo ja som do 20-tky, moja podstata, mňa bol pohyb. Ja som bol tanečník, breaker, mal som rád akrobatiku a proste toto som sa snažil keby dotiahnuť do dokonalosti. Ten dom ma poznal presne, keď som mal tento vek medzi 15-20, tak som, vieš, hoci kde tancoval, s hociakými veľkými skupinami, mal som koncerty, salta, všetky tieto veci. No. Takže to rapovanie začalo viacej, keby nechcem povedať, že byť zaujímavejšie, ale viacej ma začal naplňať ten rap, lebo bola to taká nejaká terapia pre mňa, že som mohol sa vypísať a mať ten mikrofón a všetko sa mi akože viacej začalo páčiť. No a ten pohyb, ktorý bol moja podstata, išiel úplne bokom. Išiel tak úplne bokom, že kámo, v 30-tke som sa extrémne vyžral, čo akože už je aj známe. Lebo ja som bol do 20-tky úplne vyšlachovaný, chudý. A nejak v 30-tich, tuším, že troch, som si povedal, že ale ja nemôžem skončiť tak, že budem žrať iba pizzu a pičoviny a že budem si iba repovať a kysnúť. Že však ja som odjak živa miloval šport a vždycky mi, že všetko celkom rýchlo išlo. Tak som začal cvičiť. Tam som zistil, že ma bolia klby a proste tá záťaž mi nerobila dobre. No a potom, po tom cvičení som z ničoho nič išiel do Tajska na dovolenku. Takú
prišiel som do takého veku, že som si povedal, že chcel by som sa dať dokopy a nejak si upratať priority, čo by som v živote chcel robiť. Takže vieš, že zdravšie sa stravovať, dajme tomu, alebo raz za rok ísť proste niekde vypnúť telefón, dať si zdravú stravu, športovať, zhodiť kilá. No a tam som vlastne objavil Thai box a nejak som sa v tom otvrdil, že toto presne, to takéto niečo, že má to dosť veľmi spoločné niečo s tancom, niečo s pohybom. Tak som proste trénoval thajský box mesiac, keď som bol v Thajsku, keď som prišiel naspäť na Slovensko, som sa zoznámil s Attilom, lebo som chcel v tom ako pokračovať. Nevedel som poriadne, a niekto je Attila, ale poznal som Eda Gereka z SFG, ktorý v tej dobe otváral SFG Gym, kde bol Attila keby taká tvár alebo hlavný tréner. No začal som s Attilom trénovať a pomaličky som proste prešiel na box, ktorý mi extrémne, kámo, nahradil tanec a tie moje tínedžerské časy. Takže som si začal trénovať iba tak. A po roku prišla ponuka, lebo videli na Instagrame, že trénujem, že kámo, že nechcel by si dať zápas. A dali mi nejaké meno. Ja, že ne, však dajme to s Marpom, ne, však, ale jebe ti, že Marpo ťa zabije. Že to vôbec nevadí, vôbec nezabije. Vieš, lebo som si myslel o sebe, že som akože, že to dám. A zase som si povedal, že tú ťažšiu cestu, akože som si vybal. No a ten príbeh už poznáte, dal som si s Marpom proste zápas. Dal som si s Marpom zápas a odtedy trénujem ďalej a ďalej, až kým sa nepripravujem na ďalší zápas po troch rokoch.